Ako sa dostal z tohto sem? Maroško mal hneď v úvode sezóny škaredý pád na jednom drope. Tak sa začal dropov báť. Keď tu zrazu... A prečo nevieš? A veď tak skús ten štvrtý. Fakt ho len skús, nádych, výdych. Áno, hlavne sa neboj, nie že si to rozmyslíš na ňom. Radšej choď tak primeržene rýchlo. A neboj sa, Maroš, istota, si superstar. A drop. Krásne! Wow! Ale treba ísť trošlinku rýchlejšie už na tie väčšie, hej? Poďme najväčší. Čo? Najväčší, poďme. Teraz? No, poďme. Ľúbim ťa, sústreď sa, dobre? Skill na to máš? Môžem? Jasné, poď. Stačí, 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 stačí. Wow! Ty blázon malý! Ako nič, nie? Sústreď.